Помимо того, что это так супер маневренный, преодолевает самые различные преграды, он умеет даже плавать под водой, но еще он умеет... Три полоски, Adidas кроссовки, три полоски, на штанах полоски, Čaute ľudia, dneska som si pre vás pripravil taký jeden mod, ktorý sa vám určite bude páčiť. Ten mod sa nazýva, no napíšem vám ho, dám vám odkaz na stiahnete do popisku a tuto na obrazovke by ste mali vidieť názov. Je to mod o zbraniach, sú tu rôzne zbranie, nejaké kalibry, nejaké tie pištolky. A je tu aj nejaký laser. Takže v dnešnom videu si teda kúkneme všetky a asi doporučujem vám tento mod, keď máte radi zbrane. Tak asi môžeme ísť na to. Takže prvú zbraň, čo tu máme, sú tieto tu klasické zbranie do ruky. Pekné animácie sú tu, to vám akože môžem doporučiť, že sú extrémne dobré animácie. A toto akože je mod pre takých, čo milujú zbranie. Takže čo ja viem, napríklad tamto prasa. Reloadovanie je tiež pekné. A ďalej sú tu zbranie napríklad CZ75, tiež pekná. Náboje to má, toto akože aj vidíte, tiež to strieľa docela, hej, akože dobre. Tu máme Glock, tiež dobrý je. V podstate všetky zbrane sú jakž tak isté. Takže pri týchto maličkých tu nie je nejaký zázrak. Tuto máme slajma. Toto už strieľa trošku horšie, ale zase tiež to nie je niečo hrozné. Zase nehovorím, že sú úplne najlepšie, lebo zase ich tu nie je veľa. Sú tu akože ďalšie zbranie. Ešte je tu P320. Vyzerá nejak takto. Tiež vyzerá dobre. Strieľa takto. Na jeden hit strieľa. Nie je automatická. Potom tu je Golden Deagle 357. Vyzerá takto. A strieľa na jeden hit. Keby sme dali noc, night, a spanuli sem zombíka, čo je s ním? Sú tu viacej zbraní. Jednou z nich je táto, aj M1911, tá tiež vyzerá takto podobne ako ostatné, napríklad tieto ostatné. Není tiež automatická. Spravím som zombíka, vidíte, není zase taká pecka. A máme tu aj ďalšie veci. Nie sú to jediné, môžete si na to pridať aj tento tu merač, aj takéto tu vymoženosti. Keď si zoberiete crafting, tak by ste to mali skombinovať, ak sa nemýlim. S týmto tu. Tu si môžete vyupgradeiť. A tu si môžete urobiť aj takúto zbraň. Ale na to potrebujete tieto tu dreva. No hneď, dajte mi chvíľku.
Ja ešte vozem. Tak. Teraz by sme to mali vykraftiť. Tak máme tu RPGčko. Reloadneme. Je to už automatické. Je to už automatické, nie je to žiadny šum. Môžeme si sem kľudne dať aj terč. Senka. Terč. Čakať. Tak. Vyzerá nejak takto. Animácie doporučujem, lebo sú veľmi pekné. Mod vám dám do popisku, takže si ho môžete stiahnuť. Môžete si to dať aj na väčšie vzdialenosti, napríklad takto. Kľudne aj na väčšie, čo ja viem. Dal si render distance takto. Dobre, musel som si to dať menej, lebo sa mi to totálne mi crashol celý Minecraft. Takže to môžete aj stadiaľ to. Tak. Aj touto zberanie môžete. Až tak ďaleko. Čo ja viem až kde. Dobre. Ešte si môžete na tú zbraň dať aj merítko. To môžete urobiť tak, že dáte si sem zbraň, ktorú máte. Čaká, strihnem to. Nezistil som ako na to, ale vy to zistíte, takže si tam môžete aj pridávať rôzne tie veci a tak si upgradeovať zbrane. Takže máme tu aj RPGčko, RPG Raket, alebo vy môžete mať aj RPGčko. Tuto RPG 7. Je to niečo ako TNT, také prenosné. Do chatu mi môžete napísať zatiaľ, aký mod mám urobiť na budúce a jeden z vás vyberiem a možno sa vám pošťastí a práve ten váš mod tam môžem dať. Takže na budúce by som urobil možno aj nejaký TNTčok, nejaké TNTčka, ale ak tu bude 10 lajkov, tak urobím TNTčok. Takže sa na budúce tešte. RPGčko je dosť silné. Až nadmerne silné. Ak by ste to akože robili, že takto rýchlo. Vy aj keby ste sem dali TNTčka, tak by to akože vybuchlo. V podstate to je také prenosné TNTčko. Takže keď by ste urobili toto tu, tak mám RPGčko tu. Wait, tu. Takže by to malo vybuchnúť. Hej. To znamená, RPGčko je dobré. Ďalej tu máme za zbranie. Máme tu machine gun. Takýto. Ten vyzerá asi nejak takto. Vyzerá si nejak takto. Takže môžeme to vyskúšať. Takže sa nám to prenabije pekne. Teraz. Ako by toto bolo silné pred Wardenom? Asi by ho to nezabilo,
Ale keby ste si dvakrát prenabili, tak by to aj fungovalo. No nabíjanie je dosť dlhé. Ale zabili by ste ho. Keby som to urobil takto, že RPGčkom. Môžem vyskúšať si dať full netherite armor a ísť skúsiť zabiť. Tak vyskúšam. Takže 3. Môžeme ísť na to. Machine gun.